keď sa všetko ráta cez peniaze, každého sa zapadne, koľko musia takéto policajné manévre stáť peniazy. Koľko musíme my svojich daní zaplatiť na to, aby sa tu mohli takéto manévre robiť. A v podstate takéto manévre sa robia vždy, keď si chceme povedať niekde nejaký svoj názor, spokojne si účastní a tak ďalej. Ja sa pýtam, koľko peňazí z mojich daní vyšlo na tých policajtov a tu strážili. No, koľko? To je dobrá otázka. Koľko? Prečo sa toto všetko pýtame? Pýtame sa preto, že keď treba zasiahnuť proti asociálom na družstevnej ulici, tak počúvate o tom, že vám funkcionár z okresného riaditeľstva polície v Malackách povie, že predsa polícia nemá prostriedky ani peniaze na to, aby kvôli nejakej asociálnej rodine tam neustále bola postavená hliadka. Neustále postavená hliadka polície, ktorá by tam proste bola, ktorá by čakala na to, kým tá asociálna rodina, ktorá sa nevie dať nejako do poriadku, kým by nespáchala nejaký trestnoprávny trestný čin a na základe tohto by proti ním samozrejme zasiahla. Vidíme, že dnes, ja neviem, dnes je povedzme 150 policajtov alebo 100 policajtov, keď sme to rozdelili na dvojčlennú hliadku, vyrátajte si sami, prehľadom by tie peniaze vyšli na to, aby nejaká jedna policajná hliadka mohla byť na družstevnej ulici v Malackách dotedy, kým by postupne všetkých tých páchateľov priestupkov a trestných činov nezbavila osobnej slobody, tak ako sa im to darí v prípade našich stretnutí, aj keď my sa ničoho nedopúšťame. Takže na takomto jednoduchom prípade môžeme všetci vidieť, že tá družstevná ulica nie je v takom stave preto, že by štát a polícia nevedeli zasiahnuť a nevedeli spraviť poriadok. Družstevná ulica je v takom stave preto, že štát ani polícia nemajú záujem kvôli jednému alebo dvom napádaným slušným ľuďom sa ťahať zaprostiť nejakou početnou asociálnou migránskou rodinou. Ja si tak myslím a pri pohľade na vás som aj presvedčený o tom, že nás vôbec nezaujíma, či polícia chce alebo nechce riešiť túto rodinu, pretože zo zákona má povinnosť tak spraviť. A narážame si zase na ten problém, že v súčasnej Slovenskej republike sú dva tábory, alebo tri tábory voľných, nedotknutelných 10 000. Predná vrstva, ktorá musí iba makať, držať hubu, platiť dane. A potom je tu špeciálne privilegovaná vrstva asociálnych parazitov, na ktorú sa žiadny zákon nečítá, ktoré sa žiadny zákon nedotýka a ktorých radšej polícia riešiť nebude, lebo čo keby sa dačo stalo. Ja som v podstate 3 dní predtým, ako sme sa zišli, ako sme sa tu dnes stretli, som veľmi rozmýšľal nad tým, že čo môže byť príčinou tej situácie na Dobrovolskej ulici v Malackách a nech som to zobral z akékoľvek strany, v podstate prišli mi na úvod dva také dôvody. Prvý z tých je ten, ktorý som počul vlastne dneska a dneska sme sa prišli, že minister Lipšic, aj keď Vlado Pavlík ho tu kritizoval po čiernu zem, na tom zaslúži. Minister Lipšic sa snažil pomôcť obyvateľom družstevnej ulice a nainštaloval, na jeho podnet sa nainštalovali kamery. Ja sa chcem trošku iného uhla pohľadu pozrieť na tých kamerov. Viete, polícia, keď chce, že vidíte sami, ktorí chodíte autami, že a na Slovensku zostali policajná hliadka a jeden z policajtov začal tie 50 osmička. Keď príde nejaký človek z západnej Európy na Slovensku, tak si myslí, že tu máme výnimočný stav, pretože policajti
niektorí sú možno raz taký ťažký ako ten samopal, tak zastavujú šoférov samopalom, na šeste niektorí majú samopal na kapote, niektorí ho majú v kadezade. Zabudnú. Manipulácia s automatickou zbraňou. Lebo čo keby náhodou niektorý neposlúšný šofér nechcel na doklady. Tak treba mať 58-čku. 58-čka to je argument pre všetkých tí, čo boli na vojne, vedia 58-čka, nezostane to stroj. Videli sme aj 9 nové 58-čka. Na druhej strane tu máme asociálnu, mnohopočetnú 36 alebo 40 členú rodinu na Družstevnej ulici Malatka, kde minister Lipšic s vedomím veľkého bojovníka za práva občanov dá nainštalovať kamery. Takže na ľudí, ktorí nič nepáchajú, iba chodia autom, máme 58-čky, ale na asociálov, ktorí dlhodobo servisujú slušného človeka, ktorý nič nespravil, tak na tých máme kamery. Keď to zoberieme trošku z takej odbornej stránky, tak tí, ktorí ste sa nejakým spôsobom zaujímali o kriminalistiku alebo ste sa venovali odborom prívodnej kriminalistike, viete, že kamera, videokamera patrí medzi záznamové zariadenia a záznamové zariadenia sa používajú vtedy, ak chceme stotožniť nejakých neznámych páchateľov priestupku alebo trestného činu, pričom nevieme, kto sú títo páchatelia a potrebujeme ich pristihnúť v konkrétnom čase a v konkrétnom mieste a z ich konania, to znamená z spáchania priestupku alebo z spáchania trestného činu, chceme vyrobiť záznam silu dôkazu, na základe ktorého by sme ďalej mohli proti týmto páchateľom postupovať. Na to sú dobré napríklad kamery. Avšak na Družstevnej ulici je situácia trošku iná. Na Družstevnej ulici veľmi dobre vieme, kto pácha priestupky a trestné činy. Veľmi dobre vieme, kde sa páchajú, prečo sa páchajú stále. Napriek tomu, namiesto toho, aby sa konkrétne zasiahlo na konkrétnych páchateľov, ktorí sú stotožnení jednoznačne aj výpovediami poškodených, tak tam dáme nejaké kamery, ktoré majú pôsobiť ako alibi, že ľudia, veď my pre vás robíme, my pre vás za čo robíme, ale napriek tomu, že aj keď sa tie kamery a znova sú podnety na to, že bol spáchaný priestupok alebo trestný čin zo strany konkrétneho toho člena tej asociálnej rodiny, tak proste sa nič nedieje. Čiže povedzme si na rovinu, bez nejakej servisy predústavy, tie kamery sú tam len preto, aby sa minister Lipšic a aby sa zodpovední mohli zveniť tým, že my sme dačo spravili, my sme tam pomohli, my sme dali kamery. Ďakujem pekne, taká pomoc. Kto z vás predsa myslí, že tie kamery sú pomoc, tak ja vám odporúčam jedno. Skúste sa vžiť do situácie toho pána Dobrovodského, ako mu hádžu tie hovná spoza plot, ako mu tam hádžu kamene, ako mu proste ničia dom, ako sa vyhrážajú jeho rodine. Ale buďte pokojní a kľudní, pretože sú na kamere. Áno. Kamera hodne spraví. Možno, že niektorí si poviete, že čo preháňam, aké trestné činy. Ono, keď vám niekto hodí hovno do okna, je to možno priestupok, keď vám tam vykolenie, že vyčia váš dom, tak je to tiež priestupok. Avšak náš trestný zákon pozná aj iné veci ako priestupky a trestné činy. A keď sa vám niekto vyhráža zabitím, tak to je podľa trestného zákona trestný čin, nebezpečné vyhrážanie. Ja verím tomu, že keď pán Dobrovodský stratil nervy a nemusí ani tú 58-čku si dobrať a začal by sa tým asociálom vyhrázať tým, že on ich pozabíja ročný. Ja verím tomu, že polícia by hneď zasiahla. Hneď si ho... Hneď
by ho dali do väzby pre možnosť prípadného pokračovania trestného činu, ani by sa s ním nebavili a nepotrebovali by ani diktafóny, ani kamery, hneď by si po ňo proste prišli. Keď však sa asociáli vyhrážajú slušnému človeku, že mu pozabíjajú rodinu, tak ako policajti povedia, prosím vás, veď ešte žijete, nič sa nestalo, zvyknite si, to je ich mentalita. Dúfam, že teraz nebudem hovoriť len za seba, keď poviem, že na tú ich mentalitu si nikdy nezvykneme a nikdy sa my im prispôsobať nebudeme. No, jedna stránka problému na Brustelnej ulici je to, že polícia doposiaľ nekonala, ja verím, že sa to zmení, že si tí úradníci v uniformách zodpovední na tom okresnom riaditeľstve trošku vstúpia do svedomia a naozaj tam dajú tú hliadku. Ktorý vás nie je to až tak veľa peňazí, jedna policajná hliadka, ktorá tam bude non-stop stáť a strážiť tú ulicu, keď to štát inak nevie vybaviť. Keď môže byť hliadka v kuse pred mojím domom v Banskej Bystrici, prečo by nemohla byť na Brustelnej Paláci?